V mojej izbe leží na zemi pedofil. Čo? No, prišiel tam taký ujo, iba v trenkách a povedal, že ho naplňam optimizmom. Pane Bože, a čo si urobila? Tresla som ho bejzbalkou, ako ma učil ujo Macej. Macej, gratulujem. Práve som sa rozhodol, že v mojej vláde ti dám miesto ministra obrany.